Takže poďme na vlastnosti týchto funkcií. Povedali sme, že máme definičný obor, aj obor hodnot, ale nejaké body musíme z tých oborov vylúčiť. Práve kvôli tomu, že ten graf vyzerá, ako vyzerá. Takže majme definičný obor funkcie, pričom funkcia je určená predpisom 1 plus 1 lomeno x minus 1. Tak, čiže aký je definičný obor? Čomu sa rovná definičný obor? Definičný obor sa bude rovnať tomu, ktoré body môžeme dosadiť do tohto vzorca. Čo sa dá alebo nedá dosadiť do vzorca? Ako uvažovať nad tým, čo sa dá, je lepšie uvažovať nad tým, čo sa nedá. Pretože tých bodov bude zrejme menej, čo sa nedajú dosadiť. A tu vidíme takú vec, že máme tu menovateľ. A čo vieme o menovateľovi? Vieme, že menovateľ musí byť rôzny od nuly. Čiže toto musí byť rôzne od nuly. A keď si to uvedomíme, tak keď urobíme podmienku x minus 1 musí byť rôzne od nuly, tak v podstate získame x, ktoré musíme vylúčiť z definičného oboru. Čiže keď pripočítame jednotku k obom stranám rovnice alebo nerovnice, tak x musí byť rôzne od jednotky. Takže vieme teraz, že definičný obor funkcie bude celá množina reálnych čísel okrem tejto jednotky. Alebo dá sa to ešte zapísať ako interval minus nekonečno až 1. Jednotka tam ale nepatrí, takže otvorený, zjednotené a znova začne od jednotky, ale ona tam nepatrí do nekonečna. Takže to je definičný obor. To je definičný obor tejto funkcie. S funkčným predpisom, ktorý máme zapísaný tu. Poďme vyskúmať teraz obor hodnot. Čiže obor hodnot tej funkcie je otázny. A ako na to ísť? V zásade sa môžeme pýtať otázku. Aké množstvo krúžkov v podstate máme k dispozícii a zároveň nedosiahne tú jednotku. Hej. V zásade pýtame sa na tú hodnotu s tým jedným krúžkom, ktorý sa tu stále vyskytuje. Tá jednotka, ktorá je prítomná v tom vzorci. Ona tam stále prítomná je. A tým pádom to množstvo krúžkov v podstate bude vždy zodpovedať aspoň tej jednotke. A okolo tohto bodu my môžeme obore hodnot uvažovať. Ten druhý krúžok, ktorý sme tam rozdeľovali, totiž to, on sa stále k tomu jednému blíži. Hej, stále sa k nemu približuje, stále ako keby sa zmenšuje alebo zväčšuje nejakým spôsobom. A tú jednotku, ten jeden krúžok nikdy nejakým spôsobom neodstráni. Hej, lebo oni na seba navzájom nemajú dosah. Ale keby sme to chceli uvažovať matematicky, tak je dôležité zapísať si ten vzťah 1 plus 1 lomeno x minus 1 a otočiť x s y. To znamená, chceme vyjadriť x, aby sme y vedeli určiť podmienky platnosti. Takže urobíme takú vec, že odčítame jednotku od oboch strán rovnice. Teraz to prenásobíme výrazom som dal plusko nechtiac, výrazom x minus 1 a získame y minus 1 krát x minus 1 na ľavej strane a na pravej strane dostaneme jednotku. Ale my chceme to x samostatne. To znamená, celý výraz zase predelíme y minus 1, čiže máme x minus 1 rovná sa 1 lomeno y minus 1, ale ešte chceme odstrániť túto jednotku od toho x, lebo chceme zisťovať, pre aký prípad nemá zmysel uvažovať nad počtom nejakých krúžkov. Keby sa to tak dalo zjednodušene povedať.
Takže tú jednotku musíme pripočítať k obom stranám rovnice a dostaneme 1 lomeno y minus 1 plus 1. No a aké podmienky musia platiť, aby platil tento výraz? No znovu, tak ako predtým, tento menovateľ musí byť rôzny od nuly, pretože v menovateľi nula nesmie byť. A tým pádom môžeme písať, že y minus 1 musí byť rôzne od nuly. Pripočítame jednotku, y musí byť rôzne od jednotky. A to je riešením tej rovnice. A tým pádom môžeme písať obor hodnôt funkcie f je množina všetkých reálnych čísel okrem tejto jednotky, lebo to y sa nesmie rovnať jednej. Alebo keď to zapíšeme intervalovo, od minus nekonečná po 1, zjednotené 1 nekonečná. Ale zároveň obor hodnôt sa týka y-novej osy. Čiže definičný obor je x-ová os a obor hodnôt je y-nová os. Keď si všimneme tie hodnoty, presne to súvisí. Jednotka na y-novej osi je vylúčená z toho oboru hodnot a tým pádom tá funkcia sa roztrhla v tej chvíli. A zároveň je vylúčená jednotka z definičného oboru a aj tam sa tá funkcia roztrhla a nemá zmysel o nej rozprávať v tom bode. A tieto dve priamky, ktoré určujú tvar, keď ich načrtneme do toho grafu, to je prvá priamka. Toto je druhá priamka. Nájde veľmi blízko popri tom grafe, tak tie priamky sa nazývajú asymptoty. Asymptoty. A tie hodnoty, ktoré sú tu na súradnicovej sústave, určujú aj funkčný predpis tých asymptot. Jedna asymptota má predpis x rovná sa 1. To je tá zvislá. A tá vodorovná má funkčný predpis y rovná sa 1. Takže máme určené aj asymptoty. A poďme ďalej s vlastnosťami.